Fiki Sulík. Zdravím ťa. Ľudia, dajte mi názor reálne na Fiki Sulíka, že proste čo sa týka jeho vystupovania na sociálnych sieťach a podobne, čo sa týka jeho názorov, lebo akože možno ma teraz budete hejtiť, ale mnoho čo sa týka toho, ako vystupuje, ako vraví, v niečom má aj pravdu. Reálne tie možno, vám to všetko príde ako hejtovanie, že proste, hej, jak teraz na Vanesu spustil, že toto nie je človek, toto je sperma, proste bla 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 bla, hej. Ale v niečom, akože netýka sa to možno, že tej konkrétnej osoby, že Vanesy, ale tak všeobecne, čo sa týka jeho názorov, nie sú že zlé. A čo sa týka jeho prejavu a vystupovania, podľa mňa to všetko má svoj zmysel, svoju pointu, lebo každý vystupuje na tých sociálnych sieťach buď ako Dilino, alebo proste ako inteligentný človek, alebo proste zabávač, podcasty a tak ďalej. Ja sa venujem všeobecnému obsahu, že proste aj to z každej riti, aj tak má málo followerov. Nevadí. Každopádne jedného dňa tu budeme mať veľa followerov a všetci získame môj oficiálny merch. No, ale zatiaľ mi povedzte svoj názor na Fiki Sulíka v komentároch. Poďme to zaplniť komentármi.